Myslím, že tu nevidím nikoho z týchto, ale aspoň mená spomenieme. Mariana Mikulová, Tibor Nilašík, autor žijúci v Kanade, ktorý aj prednáša, že? neviem, či to dobre vyslovím, Ihor Bichkivský. A Peter Varga. Alexandra Sílerová. Áno, je tu. Veľmi pekné dielo, vodopády. Anna Šováň, videl som ju tu. Pán Peter Pleva. Pani Anna Maďarová je tu, videl som ju. Áno. Pán Ladislav Kasáš. Človek písal mi SMS, že budúci týždeň určite. Pán Lubomír Savkov Simčák. Nie. Pani Viera Peterková. Pán Jozef Jelenák. Matušík určite nie, tiež je to v Bratislave pán doktor, ktorý trpí Parkinsonovou chorobou a ktorý odkedy je na invalidnom dôchodku maluje a každý rok, aj keby som na ňo zabudla, volá mi, že nezabudnite, ja tu malbu pre vás mám. Je na Facebooku. Prvýkrát máme. Pani, áno, máme lepšiu fotografku, pani Helena Košutová. Pán Jaroslav Pásler. Nie tu. Pani Lucia Očovská. Pani Olga Lacušková. Pán Lubomír Karšaj. Pán Jozef Chrena. A ako posledný autor, meno je veľmi známe a netreba vám ho predstavovať. Je ním pán Pavol Hamel, ktorý je zároveň aj hudobníkom a spevákom. Dnes večer tu nie je s nami, ale je tu pán Daniš, ktorý nám ho sprostredkoval jeho dielo, takže poprosím pána Daniša, aby na pána Hamela prevzal. Ďakujem. Toto pán Daniš, ktorý pánovi Hamelovi predstavil túto akciu a ako reagoval pán Hamel, keď... Ja by som vôbec nemal stáť vlastne, že to je môj zásluhový na to, že sa poznáme s Pavlom, ale Pavel bol veľmi ústretový pri okolnosti, vtedy hral v Kuzmálovciach, sme sa stretli, tak som mu spomínal, sedel manželku asi týždeň dozadu pre tú akciu, že Kuzmálovciach je veľmi rád, prispieje novou grafikou, pretože sa mal viac 10 rokov, takže myslím, že jeho diele Vitra, čiže predstavovať. Veľmi pozdravujem a dneska sa nemohol účastniť, ale pozdravujem. Želám. Ďakujem.
Keď áno, tak prepáčite. Teraz naši vzácni hosti hudobník poprosím ešte o poslednú pieseň. Potom vám poviem, že kam sa presunieme, čo už viete. Chceme poďakovať za pozvanie organizátorom, tebe Gretka ďakujeme. Sme mohli byť dnešným súčasťou a sprieniť vám na túto krátku akciu. Keďže dneska už prvá dnešná nedeľa, tak sme si dovolili na záver vianočnú pieseň. Ale predtým ešte ako sme zaspívame, my sme vás radi pozvali na naše koncerty, kde nás môžete vidieť, bude to v Nitre, na koncerte Evky Pavlíkovej 13. decembra a 17. v Bratislave. Takže ak by ste mali záujem, tak nás uvidíte a vám Vianoce nám prajeme hlavne veľa zdravia, lebo je najdôležitejšie, pretože dnes je to veľmi vzácna vec, takže vám prajem hlavne to zdravie, aby ste ten čas strávili v kruhu vašej rodiny a s vašimi najbližšími. Takže o tom sú určite Vianoce, ale hlavne sme si pomáhali my iba vlastne teraz, nie ten vianočný čas, ale vlastne celoročný. Takže ja vám prajem asi toľko a lúčim sa s vami krásnou skladbou, ktorá sa volá Šťastné a veselé. Keď sa vonku chumeli, zlietajú sa anjeli, v taký istý bielý deň tiež som prišla na svet, viem, s týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka na